озеро прибрано и накрыто зеленью. Они ускоряются за эти прекрасные песни и генные нюансы за нежки поцелованными от рана до вечера. Все эти самисленные дети на светлый телефонный дуражку от озера на свете. Кутик не достиг козы. На белом облаке сидел Мари Анилов. На золотой глазке, море отце, а на чьем-то там выкатила золотая гривенка. Была ли он злодей? Хлопчик был выдавить. Thank you.
Thank you.
Thank you.
na darček iné námietky. Potom zase leštil jablčka. Táto práca však bola dosť namáhavá a tak sa Zlatošiurkovi zachcelo trochu si oddychnúť. Preto sa rozhodol, že sa s anielmi darčekovní trochu ponáhľajú. Ako sa anieli naháňajú, Zlatošik zhodí darčeky na zem a v tom príde aniel, šéf nebeských darčekov. Thank you.
This means there's some ratio of chest. Они не так уши. Для данных так, по целом не видно. This means maybe... Надо прийти за... Выложить у голову, а хотим идти уповедать. На малом белом глазочку залойте их на зем, а прихистаешь сердце руки на рихло бьянуть. Друзья мои, в сердце были себецтва, а не ласки. Musíš to změnit, aby boli prichystaní na najkrajší sviatok v roku. Zlatušik sa hneď usadil na bielý obláčik a ako on zvládal, už aj letiel do diaľky rovno na pasienky medzi pastierov, oznámil všetkým ľuďom na zemi, aby všetci spoločne prišli privítať Vianoce, sviatky pokoja a mieru. Yeah.
prítomnosti a toto krásnou piesňou sa blížime do koncu tohto vianočného koncertu, ktorý pre vás pripravili pedagógovia súkromnej základnej umeleckej školy. Aj vám ich predstavím. Takže Ela Kazimírova. Jenka Súdiová. Peťo Ali. A moja maličko z partia Andrichova. Týmito tónmi, koledami, piesňami vám chceme zapriať pokojné, požehnané, zdraví prežité vianočné sviatky, prežite ich blízko, v svojom kruhu, všetkým vašich milovaných a utiekujúcim všetkým venujte dne. Tak by hmotný, nehmotný, ale na záver jedno veľký podles, poprosím. Zdraví, chorobe, všemožne, ako sa dalo, takže by som proste spokojný. A pre vás aj učinkujúcich je, tých stane malé občerstvenie. Ešte si dám do zamrtiku.